Vítam vás v najnovejšej sérii rankingu všetkých ASIC minerov k dnešnému dňu na svete. To je 30. srpnu augustu 2024. Prejdeme si všetky minery, ktoré na svete existujú. Porovnáme si ich výkonnosť, zmysluplnosť, spotrebu, výnosnosť k dnešnému dňu s rozumnou cenou elektriky, čo je okolo 1 koruny, možná 2, 3. Vám to sa pozrieme a poviem vám môj súkromný názor, teda subjektívny, a zároveň to podložíme objektívnou tabuľkou, ktorú sme si pre vás pripravili, kde máte napísaný výkon, spotrebu a ziskovosť daného mineru a return of investment. Ideme na to, tabuľka je tu, pripravená, sú tu skoro všetky minere, ktoré sa dneska dajú kúpiť za rozumnú cenu a ešte dávajú zmysel. Tie najstaršie kusy sme vyhodili, tie tu nie sú. A je tu pár zástupcov, ktoré tu chýba, ktoré sa potom objavia, o ktorých si ešte povieme. Ale poďme rovno na to. Tak, prvý základný miner, ktorý všetci poznáte, ktorého si každý prešli, je KS0. Je to miner na Kaspu, Kaspa Coin, ktorý tu existuje už nejaký rok aj pol a urobil plus minus revolúciu v kryptomenách ťažení v poslednom, vlastne v tomto roku a v roku minulom. Tento KS0 miner, ja by som ho strašne rád zaradil na najvyššie miesto, ale to nejde. Je to B-čkový miner, ktorý k dnešnému dňu moc nevydelá, ale dovolí vám to úžasne sa naučiť. A zároveň k tomuto mineru chytíme KS0 400 GHz, ktorá je tá istá verzia tohto prvého mineru KS0, ale s výhodou tou, že to žerie o 2-krát viacej energie a delá 2-krát viacej GHz. Delá 400 GHz, čo je 0,4 GHz, dávam ho na úrovňu A, ale tá úroveň A je z jediného dôvodu. Výnosný nie je, keď si pozrieme do tabulky. Tento miner sa vám vráti pri vynikajúcej cene energie za neuveriteľné 3 roky. Teda sa vám skoro nikdy nevráti. A i napriek tomu je váčku, odpoveď je jednoduchá, váčku je kvôli tomu, lebo to je miner pre vás, ktorý ste ešte neťažili a vďaka nemu sa naučíte všetko o miningu. Áno, bude vás to stať pár peňazí, ktoré sa vám možná nevrátia, ale minimálne to vzdelanie a tie schopnosti, ktoré vďaka tomu získate, sú neoceniteľné a stojí to len pár dukátov. Koľko stojí? Na internete najlacnejšia cena okolo $600. Super, nie? Tie ceny sme dali nejaké lacné. A potom ceny sú úplne v poriadku. Tu nám kolega povedal, že ceny, že $590 naozaj toľko stojí. Ja som myslel, že to je lacné. Ono to tak strašne kleslo na cene. Boli časy, keď stál $900. Ktorý zvolíme ďalší. A to zoberieme okuliare, to sa točne, tie drobáky už nevidíme. Litecoinový miner, to sa každý pýta. L7-čkový miner ťaží Litecoiny, čož je druhý Bitcoin, ktorý vznikol. Ono to nie je Bitcoin, ono je to kópia Bitcoinu s rýchlejšími transakciami. Množstvo ľudí do neho investovalo. Táto L7 stála voľakedy 1,2 milióna. Naozaj toľko stála. A ľudia, že si ju kúpili, tak sa im to asi nevrátilo. Ja Litecoinový miner L7-čkový dávam na úroveň C. Ja nepoznám jediného človeka, žiaľ, je to už historický miner, ktorému sa tento miner zaplatil. Z toho dôvodu na úroveň C. Pomená z iného súdku, aby sme si vyčerpali všetky možnosti, a máme tu Kaspový KS jednotkový miner. Miner, ktorý vyšiel pred rokom aj pol. Bolt má 2 terahaše, spotrebu mal okolo 1,6 kW, keď sám 1 kW. Tí, ktorí si ho kúpili na začiatku a ťažili úplne od počiatku, len zarobili. Je to topka. Ako fakt som zarobili, dávam ho do C, lebo to nie je úplne aktuálne už a ľuďom sa vrátil, tým ľuďom, ktorí ho kúpili v prvých 3 mesiacoch. Tí ďalší, čo ho kupovali pozdeji, tak zatiaľ ešte vrátený nie je a uvidíme, ako sa to prejaví. Inak obecne je to ten istý miner ako KS2 od Ice Riveru, len má v sebe o polovicu hashboardov. To znamená, že KS2 má hashboardy 4 vo vnútri a KS1 má hashboardy 2. Takže do tej KS jednotky ešte môžete obchať. Keď máte doma 2 KS jednotky, nebojte sa, slúžte ich do jednej a máte jednu KS dvojku. Ono to funguje, dá sa to trik, to som vám dobre poradil. Kaspy si tu ešte necháme. Mám tu 3 kaspy, nech máme o čom rozhodovať. Spomená úplne inú kartu. A to je to, čo je tu najviac, a to je Ethereum. Ethereový miner základný X16 od Jazz Mineru 2,05 GHz. V tom Ethereu človek nevie, kam to hodiť, no. Tento stroj vyšiel nie krátko potom. Ja by som ho dal pokojne do Ačka, len to by musel výjsť o 1 rok skorej. Oni ho sľubovali 1 rok, čakalo sa naň, ja som mali predobjednávky a nic neudelali. Bola tu len stará verzia X1, to bola taká U1, taký malinký dlhý server, ktorý húšal jak prase, strašne to húčalo, píšťalo a delal 0,5 GHz. Tento delá ako 4 tie
vlastne sa jedná o 4 spojené tieto malinké serveriky dohromady. Ja ho dám stále, to je C-čkový miner. Nie je to úplne D-čkový, vy čo ho máte, stále ho môžete kúpiť, zarobíte na ňom, je celkom OK. Jeho super výhoda je to, že je úplne tichučký. No úplne nie, ale je tichý, má Wi-Fi, takže ho dáte doma, do krabice nie, do komory, strčíte a je to na domácu ťažbu ako stvorené. Len tá nevýhoda, že tu ťaží to Ethereum Classic. A poďme na tieto ďalšie, ktoré sú úplná kópia toho istého. X16Q, X16Q, to sú úplne dva rovnaké minere. Je to tu ako pre istotu, aby ste vedeli, že to je naozaj C-čkový. Je to C-čkový miner. Schválne pozrime sa do tabulky, koľko tento stroj delá. X16Q, tu to máme. Návratnosť 35 mesiacov, čo je až nikdy. Ale žere len 620 W. A tých 620 W nie je problém uchladiť. Medzi týmito dvomi verziami, ak sa rozhodujete, tak si ho hoďte mincov, je to skoro jedno. Aby som bral tú, čo je vľavo, túto X16, tá je krajšia, tu fakt vyzerá pekne. Keď sa to nezapráši, tak to funguje celá úplne ticho. U nás na niektorých miestach sú videl som už kadečo, aká z toho dostala prach. Tam z toho ten prach nejde úplne vyčistiť. Čo sa týka Ethereových minerov, Ethereum bolo cool pred 2 rokmi, ale teďka k dnešnému dňu ostalo tiež len Ethereum Classic a tie deriváty a to nevidím to som až takú veľkú budúcnosť. Ešte pred rokom aj pol by som vám povedal, poďte do toho, je to super, ale teraz v rámci diverzifikácie portfólia, prečo nie? To sa môže, to je v poriadku, ale inak by som to nikam. Inak by som to ľuďom novým neodporúčal. Ďalší miner od Jazzmineru EZ100 3,8 GHz. Tá istá verzia, ako čo sme sa bavili predtým, X16. Na Ethereum Classic nič to nevie, tudíž to dekoduje SHA-3, šifru z verzie Ketzak, čo je špeciálna verzia 512 bitová, rovnaké šifry, ktorá je 3 po sebe zašifrovaná, tudíž treba sú ťažiť len Ethereum Classic. Ethereum normálne to už ťažiť nevie, nebude a nikdy nebude vedieť, lebo to prešlo na úplne iný algoritmus. Každopádne dávam to do úrovni B, je to použiteľné, je to ale hlučné, ja to dávam do BRM5, ja to dávam na úroveň C, na úroveň B, dám X16 Jazzmineru, lebo to môžete mať doma, je to tichučké. Je to i na to, aby vás žena z domu nevyhodila. To sa použiť naozaj dá. Tu EZ200, podobný výkon, stojí to okolo $3500, tam ten miner. A videla si na seba za neuveriteľných 35 mesiacov. Je to veľa, je to málo. Stále to je celkom fajn investícia. Máte to naspäť, máte tam zhodnotenie investície, máte 20%, 25%. Ak vám krypto porastie a budete mať šťastie, tak toho bude viac, tak tá investícia bude rýchlejšia. Čo sa týka finálneho Ethereového stroja, tu B-čkový stroj X16 5,8 GHz, dávam ho tu do B-čka spoločne aj s tamtým, ktorý má polovičný výkon a to je kvôli tomu, lebo tieto dva stroje vyšli v inú dobu. Tento vyšiel potom, nie je až taký hlučný, použiteľný je, máme ho tu, je to stabilné, teží to a je to použiteľné i do domáceho prostredia. A aby som ten ďalší posledný dokončil, Z100 12,5 GHz, super stroj, ale je to hlučné, potrebujete to mať v datacentre alebo niekde u seba doma veľmi hlboko skryté a má to strašne dlhú návratnosť. Tá cena, ktorá je momentálne okolo $13 000, tomu neodpovedá. Ak ho dokážete zohnať za 6, čo ho budete možná zohnať za 6, za 3 mesiace, za 4, tak by sme ho posunuli vyššie. Ale zatiaľ ho necháme tu. Dobre, poďme na ďalšie stroje. Na to každý čaká. Alfenium. No tak páni, Alfenium, to je taký coin, taký token, ktorému nie že nerozumiem. Ale ja nerozumiem tomu, prečo to tak strašne stúpa do vzduchu. Na jednu stranu má potenciál vystreliť ako Kaspa a na druhú stranu je to obrovské riziko a ten potenciál je za mňa zatiaľ len marketingový. Preto ja ho sem dávam do Bčka. To je Bčkový stroj AL Box 2, existuje, dá sa kúpiť, je to príšerne drahé, máme ho tu, jeho cena super klesla, ono stál pôvodne 450 000, pozrieme sa teraz, koľko stojí tento stroj Outbox 2, no 50 000 korún, 60 000 korún. Keď vyšiel, stal obrovskú raketu, ale v tom čase to naozaj robil aj úplne iné peniaze a ľuďom sa zaplatil. Teda tí, čo ho dostali prvý, im sa zaplatil, lebo za tých prvých 16 dní svojej služby splatil polovicu svojej hodnoty. Je unikátne väčšinou u tých minerov, ktoré ťažia niečo, čo sa predtým nikdy neťažilo.
a rovnako k tomu odpovedá stroj AL Box 360 GHz, to je staršia verzia, tá je skoro dvakrát lacnejšia. Ja už schválne, toto dám fakt na nižšiu úroveň, to musím na nižšiu úroveň. Tá zmysluplnosť návratnosti staršej generácie tohoto mineru, toho kupca budete hľadať na tento stroj už ťažšie. Má výhodu v tom, že ho môžete použiť doma, nehučí, žere 180 W. To je strašne málo. To znamená, že ho môžete mať v krabici kdekoľvek namiesto routera a uchladíte ho na akomkoľvek mieste. Ale v týchto Alphenium mineroch, rovnako ako máme AL0, ja idem rovno k najlepšiemu AL0, ja by som mu dal do SK, lebo je to topka, čo teraz vychádza pre ľudí. Ice River vydáva AL0 za super peniaze, so 400 GHz, ale ľudia, je to mega riziko. Ja ho dám do Ačka a popíšem to riziko, aké tam je. Tento stroj delá 400 GHz, generuje neuveriteľné peniaze, môžete si povedať, že sa vám vráti za 4 mesiace, za 5 mesiacov, za 6 mesiacov. Takže vám vygeneruje za mesiac spokojne 10 000 korún, 15 000 korún, čo je super. Ale on má 150 W, 200 W žerie a generuje vám 50 alebo 10 000 korún mesačne. Ale s tými čipmi, čo tam sú, keď ja zoberiem ako výrobca tie čipy, nasekám ich vedľa seba na hromadu a nebudeš žrať 200 W, ale budeš žrať 2 kW, 10 krát toľko, tak bude mať stroj s dvakrát väčšou výkonnosťou a tú sieť Alphenium, nie že preťaží, ale tú sieť Alphenium, tá zložitosť tej sieti bude vyzerať úplne inak. To znamená, že s týmito malinkými vecami to je naozaj na to, aby ste sa na tom naučili. Tí, čo kúpili AL-boxy na začiatku, tak áno, tí chytili vlnu toho, kedy to Alphenium ešte nešlo ťažiť, ešte sa neťažilo na asikoch, tí si zarobili, a títo, čo chytia AL0, 400 GHz, je to fajn, poďte pokojne do toho, naučite sa na tom, vyskúšate, ak Alphenium stupne raketovo hore, niečo zarobíte. Ale je to domáci ťažič, na ktorom vy reálne nezbohatnete, len sa hlavne naučíte. A trošičku vám sa na to možno vráti, ale z toho miliónu neurobíte. Poďme prebrať ostatné minere, ktoré nám tu rýchlo ostávajú. A Kaspakové minere, toto bude samý tier hore. KS5 12 THz, jednoznačne Ačkový miner, je to topka miner od Ice Riveru, za vynikajúcu cenu stojí $5000, nie je zlá cena, s tým, že sa vám vráti za 8 mesiacov dnešnému dňu pri vynikajúcej cene elektriky samozrejme. Za 8 mesiacov, áno, je to pomalšie ako Alphenium, áno, lenže Alphenium, náročnosť Alphenia sa zmení. Sa zmení takým spôsobom, že stúpne 5-násobne hore behom krátkej doby. Kdežto Kaspy stúpne za rovnaký čas nie 5-násobne, ale o 50%, čo Kaspa ešte pôjde hore. Ale už ten najväčší náraz, dúfam, mala za sebou. Ďalší miner KS5 15 THz. Toto sa jedná momentálne dnešnému dňu o fakt SK, to je top miner sveta, ktorý teraz je 15 THz. Je troška väčší oproti tomu 12 THz, má silnejšie vetráky, troška novšiu technológiu, lepšie sa chladí, menej problémov s ním je a tá cena odpovedá tomu, kolik vyťaží. Tento stroj sa vám vráti za 6 mesiacov, 7 mesiacov, 5 mesiacov, 4 mesiace, 10 mesiacov, 15, 20, v závislosti na tom, aký je kurz Kaspy. Ale s týmto strojom neprehlúpite. Dnešnému dňu máte možnosť sadiť si na tohto koňa, vyťažite si kaspáky vám porastú, stroj sa vám možno vráti. A keď kaspa klesne, tak žiaľ máte smolu a už sa vám to nevráti. To zaručiť to ovplyvniť nevieme a vy tiež neovplyvníte. Ale v týchto všetkých vecí, keby si mám vybrať, tak jednoznačne toto KS5M 15 THz, do toho idem a tam ten vyberám. Inak podobný stroj vyrába i Bitmain, KS5 Pro. Tiež by som ho umiestnil na SK, nie som tu zozname, omlouvám sa vám Bitmain, asi musíte poslať nejaké promo peniaze. Prevalme tú Kaspu ešte ďalej, ktorý máme KS-kový 1,6 THz domáci miner, na tom úplne nezbohatnete, ale tiež to patrí do tej kategórie minerov, ktoré vám prinesú to, že môžete ťažiť doma, v tichosti, nemá takú príšernú spotrebu a nejako plus minus sa zaplatí, možno viac, možno menej, v závislosti na tom, ako tá Kaspa pôjde na tom trhu. Očakávanie na Kaspy naozaj je, že ona pôjde na $2, na $5, vystrelí hore. Možno padne dole, nikto nevie, my nie sme ako to, nikto nevie, ani ja, a kto tvrdí, že vie, ako to bude, tak vám kecá. Litecoinový stroj, 16 THz, je to nová vec na Litecoin. Tí, čo chcete diverzifikovať portfólio, úplne v poriadku, dáme do Bčka, pokojne. Pokračujeme Dogecoinovými strojami na Dogecoin. Toto je vec sentimentu, kam to umiestniť, ľudia Dogecoinom veľmi veria, majú z toho radosť, je to ten krásny psík, šteká, Shiba Inu a taká vec. Ale jedná sa o miner. Kto má miner na Dogecoin,
Ja som ešte nevidel nikoho, kto by na tom, a tam rovno do Dčka, toto je fakt, dočkoviny budú o 10 rokov 0, proste nič to nerieši, nič to nenosí. Ten druhý dočkovinový stroj, ktorý je drahší, stojí okolo 200 000 korún, ja ho dám do Tčka, Cčka, nie, ja to dám stále do Dčka, naozaj, nie, dočkovinové stroje, žiadnemu zákazníkovi sme ešte neodporúčili a môžem povedať doteraz, že nikto si to ešte nekúpil. Ďalej, Kaspákový miner, fúha, to nie je stroj od Icewearu, ale to je od iBelinku stroj, KS Maxkový. Vyrobili ho pred 8 mesiacov dozadu. Tí, čo ho kúpili na začiatku, určite neprerobili. 10,5 terajšov KS Max, 10,5 v skutočnosti. On tieží okolo 10,1 až 10,5, takže to, že tu je 10 napísaných, tak to je veľmi také konzervatívne, alebo také opatrné číslo, ho nazveme. Funguje rozhranie obdobné pri nastavovaní ako na každom inom mineri, troška je to ťažkopádnejšie ho nájsť sieti. IP reporter od nich je iný. Nie každý pool, ale funguje na iBelinkové stroje. Pozor na to, nie každý pool s ním bude spolupracovať. Keď vám to nefunguje, netopte s tým čas, hneď použite iný pool. Nie je väčšinou chyba v zariadení niekde u vás, je to len v tom, že ten protokol z toho stroja nerozumie tomu stroju, tomu poolu. Treba tomu extra robiť prácu nad tým. Tiež keď sme vyvíjame vlastný pool, tak sme riešili tento problém a keď sme pomáhali vyvíjať iným pool EMCD, tak sme im naše stroje od iBelinku nastavovali na ich pool, aby oni mohli backtrestovať a testovať to, debugovať, ako to spraviť, aby tie stroje správne komunikovali s ich poolom, lebo je to troška neštandardné. Dobre, ten dávame tam. Ideme na KS3 Pročko 9 trajšový. To je, mnohí ste ho nevideli, to je taký Yeti, nepočuli, ale jedná sa vlastne o KS3, normálnu, 8 terajšovú, ktorá je troška ohnutá, updateutý firmware, delá 9 terajšov. Pozor, ale nejedná sa o ten firmware, ktorý niekde nájdete na tých stránkach, kde si vy updatete firmware, oni vám slúbia väčší výkon, o 10%, o 5%, všetky tieto firmwary, ktoré stiahnete z inej stránky ako oficiálnej, od niekde telegramovej skupiny, tak sú čistý vírus. Je to vírus, áno, bude vám to písať viacej, bude to akože robiť viacej, ale skončí to tým, že sa vám to rozšíri po celej farme, hacknú vám celú farmu a náhodne vám budú vypadovať stroje. Vypadovať vám budú, odpoja sa od siete, on ho bude stále ťažiť, ale už sa stratí a nebude tam a už ho nebudete vidieť, budete ho vidieť, nebudete ho vidieť. A v skutočnosti on bude ťažiť pre toho hackera. A vy sa tomu nedopátrate, lebo vám stačí jeden stroj v sieti a ten vám hackne všetky ostatné. U tých starších Icewearových mašín to bolo celá jednoduché, tie novšie sú zatiaľ resistentné, ale i to ľudia zlomia. Bitcoinový miner, toto je strašne ťažká vec, kam dať tie bitcoinové stroje. U nás sa ťažiť neoplatí rozhodne bitcoiny. Nejde to, tá cena elektriky je taká vysoká, že to by ste tie bitcoiny, to by ste tú elektriku museli kradnúť, alebo ju mať zdarma. Čože jednak možné je, ak máte doma solárne panely alebo prebytky máte v bioplinkách a nechce vám to nikto vykúpiť, lebo nie je kapacita sieti, tak super, bitcoinový stroj, berte. Dávam ho do Bčka, je to stroj taký istý ako ostatné iné, ťaží tú najstabilnejšiu kryptomenu bitcoin, ale to nie je, to je pre ľudí, ktorí žijú tam, kde elektriku neplatia. V Čechách veľmi sa ťažko. Predsa len dávam do Bčka, nie do Cčka, lebo ten bitcoin má najväčšiu stabilitu a to, že on porastie 5-násobne za 5 rokov sa očakávať dá. Alebo za 10 rokov. To sa do toho dá, do toho možná aj ruka do ohňa. U Kaspy to môže porásť 50-násobne, ale ruku do ohňa vám za to nikto nedá. Ale potenciál má väčší. Bitcoinový stroj dávam Bčko sem. Keby to je verzia troška iná, dajme tomu špeciálny typ Hydra, dal by som ho možno vyššie. Alebo keby to je verzia, ktorá je cost benefit, to je ST21 je najvýhodnejšia na ťažbu bitcoinov. T21 vyšla šup do Ačka, keby čekuje. Tá sa oplatí v dnešnom dni kúpiť najviac, lebo má iný konektor, a ktorý je menej štandardný a vďaka tomu je o 15% lacnejšia, až 20%. Ale vy ten konektor kúpite u nás, my ho dáme zdarma, krabici vám ho tam dáme k tomu. No, a máte vyhraté. Ale potrebujete trojfázovú zásuvku. Ostali nám tu 3 posledné minere, BS, KS Max, KS-ko od iBelinku, BSK, K3. Je to super stroj, ale pred 3 rokmi dozadu, 4, je to Dčko, tento stroj je dosť častý. Schválne je tu umiestnený, lebo niektorí ľudia ho kupujú v domnení, že sa jedná o stroj na ťažbu Kaspy. Houby, je to stroj historický, neteží.
nebude. On totiž to neťaží Kaspu, je to tak. Je to chybne napísané, ťaží to Kadenu, nie Kaspu, ťaží Kadenu coin, čo je iný coin a on sa vám to zcela neoplatí. Kadena, ani sa nebudem vyjadrovať, to nerieši také veci, ako rieši Kaspa. Kadenu, je to D-čkový stroj, nezarobíte na ňom, historicky fungoval. Keď si ho kúpite teraz v minulej domienke, že si kúpujete stroj na Kaspu s 80 terahešmi, a tak je to dobrý priestor pre skamerov, tento stroj, ako vám môžu takéto stroj predať, lebo to číslo vyzerá dobre, ale nie je to na key heavy hash, ale je to na Kadenu. Ostávajú na posledné dva, Z15 na Zcoin, Dčko, rovno, Zcoin, nie je to podobné ako Dogecoin, nič to nerieši, nie je to hovnu, je to len nástroj manipulácie burzy. Nikdy sa nebude používať Zcoin masívne, nenahradí Bitcoin, nenahradí Litecoin, ani Kaspu, ani Monero, ani Ethereum. Nie, nenahradí. A posledná KS0 400 gajšový Esko, je to kvôli tomu, že je to krásna vec mať na poličke, naučite sa na tom, investícia sa vám skoro vráti, keby si to kúpite pred mesiacom, teraz je to ako úžasný darček pre niekoho na Vianoce. Je to najkrajšia vec, najkrajší majinek, aký bol kedy vyrobený. Vyzerá super. Naozaj, mať dva vedľa seba, čierne KS0 a KS0, táto limited edition, Tilkisová, je to krásne pozadie a krásny vlastne background, alebo welcome point pre každú firmu, ktorá sa zaoberá kryptominingom. Takže preto na Esko, to je topka. To je môj názor, zhrnieme si to, najlepší sú stále KS0, 15 terahešový, KS3M od Ice Riveru spolu s Bitmainom KS5 Pro, ten by bol tu na S-ku, ale ten tu nie je, žiaľ, nevyšlo to, bude tu na budúce. Inak už ich máme, tie Bitmainové KS5 Pro už idú sem, máme trackingy, takže všetci zákazníci ich dostanete. V čase uverejnenia tohto videa už budete veselo ťažiť. To je všetko, sledujte, ak máte k tomu akékoľvek otázky, dajte do komentárov, chceli by ste umiestniť nejaký iný stroj, dajte do komentárov, nesúhlasíte so mnou, dajte do komentárov a follow, lajčík, ahoj, Michal.